A druhá vec, Gröling. To je ako smelý zajko v Afrike, ktorý tam začne vykrikovať ako v nedeľu v televízii. Tak toto bude, títo budú a my máme informáciu, že táto sieť kaviarní bude hodinu zatvorená. Je to smiešne. Samozrejme, ten človek nemá ani šajnu, čo predstavuje generálny štrajk, že ho napokon vyhlasujú odbory a nie politici a už vôbec nie zamestnávateľia. Ako najväčší hlod, ktorý on zavalil, bol, že to ponúkli zamestnávateľom. Že ako východisko alebo dôvod generálneho štrajku označil presadenie rovnej dane. To je už na psychiatriu toto. Akože tam nie je prekvapujúce, že to samotní zamestnávateľia akože zmietli zo stola, že žiadny štrajk podporovať nebudú, ale už ako títo ľudia rozmýšľajú, to niečo svedčí o úrovni tejto politickej garnitúry, že to s takými ľuďmi sa nemáš o čom baviť, ak takto rozmýšľajú.